Kto sa pamätá na tých 3000 Židov, čo tam žili? Nikto. A ja sa pamätám, že bol tam jeden volák, ktorý dával jesť vtákom. To bol môj otec. Ale že tam bolo na tých ostatných, čo je? Žili sme v Topolčanoch, celá rodina tam bola. Okrem toho, neprišli sme do Topolčan ako utečenci, alebo že sme prišli tam si narobiť peniaze a ísť ďalej. Tam bolo samozrejme, každý mal svoj dom, každý mal obchod, alebo mali sme sípky. Nikto na to nemyslel, že to jedného pekného dňa odtiaľ odídeme, ale budeme vyhnaní. To bolo samozrejme, že sme žili ako doma. Topolčany to bolo moje rodné mesto. V Topolčanoch žila pred vojnou početná židovská náboženská komunita. Tvorila asi tretinu obyvateľov mesta. Komunita bola silne ortodoxná, čo ovplyvňovalo jej vzťahy s kresťanským obyvateľstvom. Nábožní ľudia si zvolili život v samoizolácii. Od majoritnej časti obyvateľstva žili poväčšine spoločensky oddelene. Nie však hospodársky, pretože značnú časť obchodu v meste mali v rukách Židia. Topolčanskí obyvatelia boli veľmi lokálpatrioticky naladení, cítili sebepatričnosť a nie len Židia, aj Židia. Inde nás volali žochári a práve aj nás, aj židovských chlapcov a židovskú mládež volali židovskí žochári. Tak my sme boli žochári a boli sme do určitej miery na túto prezývku pyšní.